Ďakujeme vodničku. Čaute, tak opäť som na Širave po 2 týždňoch. Predtým som bol 3 dní a nebolo to veľmi úspešné. Teraz som prišiel na 4, respektíve 4 noci. A dúfam, že teraz to bude úspešnejšie. Hlásia celkom pekné počasie, je babie leto, všade tu lietajú pavúčiny, takže dúfam, že si to aj užijem. No a pomaličky idem rozkladať čln, už mám dole, mám namatovaný motor, sonar, len ešte troška sa posuniem dozadu, viacej, nech sa troška rozťahnem, keďže príde za mnou ešte jeden, respektíve 2 kamaráti. No a idem to tam pomaličky pozavážať, postávať tábor a dúfam, že sa počas týchto 4 dní, respektíve noci, niečo zaujímavé udeje. Dnes sa chytil vlastne nový rekord Širavy, prvá ryba cez 30 kg. Nádherný šupinač, takže dúfam, že sa to aj s tými veľkými rybami rozbehne. A keď nie, tak ja verím, že si to aspoň užijem. Som na vode, hľadám si konečne miesto a tu mám teraz pred sebou takú hránku. Už to mám aj označené háčkom a vyzerá, že sa zložím tu. Neviem, či to je víno na sonáre. Pekne to klesa z 3, no zhruba 3,5 metra. Takže asi to skúsim tu. Mám dočúvaný motor, vrtuľu som včera polámal a môj spasiteľ sa nejak neponáhľa s náhradnou, takže idem si to odveslovať. Šťastie, že chytám celkom blízko, nejakých 380 metrov, keď si dobre pamätám. Dám si pozor, som na ňu opatrný. Keby som niekde inde, tak si troška pridriem. Ale fakt chcem tú rybu zdolať. V tom všetkom, čo som videl na posledných rybáčkach, tak toto keby som prišiel, to by bola čistá katastrofa. No, už ide hore. Ty kokos! Oh! To čo je? Boha. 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 Oh. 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 To čo je? Boha. Oh. Oh. Yes! Oh. Oh. Yes! Ty kokos. Oh. Boha, to čo je? Jaké sú tvoje pocity, Boris? Po tom všetkom, čo sa stalo včera, jak som urval vrtuľu, nemám slov. I keď som ho zdolával chlopem, mne išlo normálne slzy mi tekli z toho tu. Ideme ho povážiť. Tak mám tu v podložke prvú rybu. Včera som prišiel, dnes je piatok a tesne po príchode parťaka na práve poludnie, niečo po 12 som dostal nádherný záber, nádherná jazda. Po tom včerajškom som ani v niečo také nedúfal, lebo presne keď som sa vracal s tou udicou, na ktorú prišiel tento záber, tak som polámal vrtuľu na motore a bol som z toho fakt hotový. Ale ako sa vraví, veľkú rybu si treba vytrpieť a teraz to platí dvojnásobne, lebo toto tu je môj nový osobák. Nádherný šupinač.
Nádherný. 23,5 kg čistej váhy, 104 cm. Extrém. Extrémne sa teším. Pri zdolávaní normálne mi vyšla slzička, keď som toho kapra prvýkrát videl. Lebo toto tu je dačo neskutočné. Má to podľa mňa príbeh a ďalší super zážitok a presne kvôli takým zážitkom chodíme k vode. Takže idem ho teraz pomaličky pustiť a dúfam, že príde čoskoro ďalší záber. Alebo vlastne už aj nemusí. Ja už som spokojný. Tak vrtuľa je vymenená. Toto je pôvodná. Ďakujem zachráncovi, Kubovi Fabianovi za vrtuľu a za donášku. Ideme osadiť motor a vyviesť čím skôr, nech príde ďalší záber. Idem teraz položiť montáž v tyčovke do miesta, kde som krmil. Najprv si pekne povolím si preklapač a pomaličky po dĺžke člna budem jemne pribrzďovať a montáž pokladať. Teraz som montáž nechal spánnuť, nadvihnem montáž a smerom k brehu ju narovnám, nech mám istotu, že to nie je položené, nech to nie je zamotané. Vlastne do jednej ruky si chytím iba prút. Jednu hrst dáme tak na montáž. Máme ešte aj druhú na montáž. A tak. A dva hrste rozhážem dookola teraz. Alebo dáme 3 dookola. Čau. A čo ako? Čo ste pochytali? Chlope, extrém. Hej, veľa? Neveľa. Ale čo? Čo ste chytili? Čiže, nechaj si to pre seba zatiaľ. Kamo, v noci sme mali 2 zábery. No? 2x23+. Je niečo 2 hodiny po polnoci. A opäť som mal záber, najprv to boli iba také pipánce, nejak sa mi nechcelo, potom som sa ale prekonal a šiel som si po rybu. No a keď som na ňu prišiel, najprv som videl iba neodopnutú záťaž, betón, ale potom keď sa to prvýkrát vynorilo, tak opäť mi padla sánka. Lebo opäť druhá ryba tejto výpravy, druhá noc a opäť dielo. Dielo masaker. 23,35 kg. Nádherný. Nádherný šupinač v brutálnej forme. Bojoval so mnou cez 20 minút. Fakt. Pecka. Masaker. O to viac si tú rybu cením, že keď som namontoval vrtuľu, tú polamanú, tak keď som bol vyviesť prvý prúd a som sa vrácal, potom som zišiel druhý prúd. No a keď som šiel s druhým prúdom, tak som si vlastne odrezal prvý prúd, začalo to o 6. a potom do 10. stále dačo, buď som sa odrezal, alebo pri vyvážaní mi jednoducho strelila šnúra, bolo to proste 4 hodiny ako z nočnej mori, ale nevzdal som sa a ešte potom som to úplne nakoniec šiel tento konkrétny vzdialnejší prúd ešte raz previesť a fakt sa oplatilo. Takže 2 ryby cez 20, proste čo viac si človek môže prijať. Výprava snov. Dobré ráno, máme tu za sebou noc, o ktorej sme fakt iba mohli snívať.
Dnes sa niečo okolo 2 hodiny ráno, medzi 2. a 3. podaril nádherný šupinač, takmer 23,5 kg. Tesne pred východom slnka, niečo okolo 6. Jano mal tiež záber, šiel na vodu a priviezol opäť masaker rybu. Masaker. Opäť viem, že nemal by som sa toľko háňať tými váhami, číslami, ale opäť 23,5. Takže máme za nejakých 36 hodín lovu. Ja chytám vlastne od štvrtku, dneska je sobota, Jano začal iba včera, takže on má nejakých možno 18 hodín. Vlastne za ten čas máme 3 ryby, 3 zábery a všetky 3 ryby v rozmedzi 23,3 až 23,5 kg. Proste masaker. Začíname až rozmýšľať, či sa naše váhy nezasekli na tom čísle. Čo viac si práť? Nádherný východ slnka, nádherná scenéria, štiebot vtákov, proste úplne top. Mám tu posledné popolunie mojej štvorňovej rybáčky a keďže do konca rybáčky neplánujem meniť ani taktiku, ani nástrahy, tak si myslím, že je voľný čas prezrádiť si niečo viac o tom, čo som chytal, ako som chytal a tak podobne. Začnem nástrahami, tak možno takou netypickou, ale nakoniec úspešnou voľbou bola gulička Forest Squid. Používal som ju ako nerozpustnú v priemere 24 mm a kombinoval som to s popkou Special Fruits. Vlastne táto gulička je kombinácia lesného ovocia so squidom. No a mám z ňou veľmi dobré skúsenosti v jari a v jeseni. Takže taká netypická, ale podľa mňa to nebola zlá voľba. Teda bola to, ako sa ukázalo, veľmi dobrá voľba, keďže chytil som na to ozaj nádhernú rybu. Druhou mojou voľbou bola guľa Mr. Red Super Hot. Opäť používal som nerozpustné 24. Je to korenistá gulička, je to môj taký favorit, ktorý sa nebojím použiť fakt všade a celoročne. Vlastne je to štiplavé podľa mňa baví stále a všade, tak tu ani nie je čo riešiť. Čo sa týka prezentácie nástrah, tak ako som spomínal, tak aj ten Forest, poprípade tie Mr. Red, kombinoval som to s popkami. A myslím si, že je to lepšie kombinovať s popkami v takých prípadoch, ako je teraz. To je teda, že ryba nie je veľmi aktívna, lebo tie popky podľa mňa majú fakt veľmi veľký efekt a mám to fakt oskúšané v momentoch, keď tá ryba proste nejde, tak nebudem špekulovať, dám tam panačík a myslím si, že tie panačíky sú také pre ryby atraktívnejšie. No a ešte aby som nezabudol, tak čo sa týka redky, tak tam som používal vlastne dipované guľky 24. A čo sa týka Forestu, tak Forest som vlastne dipoval v dipe Mr. Dudy, čo je taká malá fľaštička. No a veľa ľudí je takých, že nepoužívajú dipované nástrahy alebo to nedipujú. Ja som za dipovanie, najmä keď chytám, tak ako napríklad teraz na širáve, že keď nemám záber, tak to tam nechám vo vode kľudne 24 hodín. Proste ja som toho názoru, že tie boilies sajú do seba určite. Keď na širáve tu je bahno, tak budú sať do seba bahno a väčšina gúľ, čo som chytal od rôznych značiek, proste to sáli a po 24 hodinách tá guľa smrdila za bahnom. No a keď to vlastne nadipujem, po prípade použijem dipovanú guličku, už originál, tak aj v prípade, že nepríde záber, tak tá gulička stále pekne vonia, čo je pre mňa obrovský benefit. Čo sa týka montáže, tak používam úplne jednoduchú montáž pre každú prezentáciu, čo je vlastne z šnúrky Camotex Semi-Stiff. Mám tu teraz 25 librovú, k tomu háčik používam Curve Medium, veľkosť 4, dávam taký väčší háčik, nech ryba proste drží, nech to proste nevypadáva, nech sa aj poriadne prisekne. Doľaďujem to bročkom a používam dlhý antitangle. Čo sa týka základu toho, čo mám na udíciach, tak mám tam vlastne teda na navijákoch, mám tam ako kmeň používam šnúru. No a potom následne tam dávam šokovku, zväčša 50-ku, no a nakoniec šokovky dávam iba olovo
power grip, no a rýchloobrátlík a na rýchloobrátlík používam spomínanú montáž. Veľa ľudí sa možno bude pýtať ohľadom zaťaží, tak ja osobne poviem na rovinu, robím si doma betónové zaťaže. Mne sa to osvedčilo, fungujú dobre, či akorát možno troška nevýhoda, že stále keď prídem k vode, ich musím dať namočiť, nech nasajú tú vodu. Ja tam ideálne do vedra ešte niečo prilievam, nejakú zalievku, väčšinou to Mr. Dudy alebo Redku, čo mám po ruke, nechaj tie zaťaže napachnú ten dip troška, nech to aj v okolitej nastraji rozvoniava. Takže toľko k montážam. Čo sa týka krmenia, tak toto bola taká rybačka, že som sa rozhodol zakrmiť možno trocha viac. Teraz je taký trend, by som povedal na Širave, že všetci krmia iba bodovo. Ja som tam hneď na začiatku prvý zákrm dal zhruba 5 kg, taký mix boilies. A na krmenie som dával nerozpustné 20-ky, no a potom priamo na montáž, pri každom pokladaní na straha a na to som hodil 2-3 hrste, niečo na montáž, niečo dookola montáže, nech to ryba hľada. Takže, no a vyzerá to, že táto taktika, ukázalo sa tento raz, že to fungovalo. Zatiaľ mám 2 ryby, sice nie je to veľa za 3 noci, ale sú to nádherné ryby. Obedve cez 20, ale cez 23 kg, takže konec koncov bolo to teraz aj, vyzerá to ako úspešná taktika a toľko k tomu. Tak moja štvorňová rybačka je na konci. Bilancia je taká, že mal som vlastne iba 2 ryby, obe ryby boli cez 23 kg, čož je fajn, troška ma mrzí, že tých záberov nebolo viac, ale konec koncov myslím si, že môžem byť maximálne spokojný. Teraz rýchlo palím domov, vybaliť, všetko vysušiť a pomaličky budem premýšľať nad ďalšou rybáčkou. Či to bude na Širave, alebo niekde inde, Maďarsko, Chorvátsko, uvidíme. Petrov zdrár. Už si konečne sadni a nebaľ toľko. Dobre. Dobre.